Tak čo si tam pri novom videu a dneska som si pre vás pripravil hru. Hľadajte akú, napríklad Egg Wars. Prečo by sme si dneska na taký piatoček nepripravili Egg Wars, prečo nie, no? To je problém, keď by som sa mohol hodiť na nejaký tým, čo vy na to? Máme jediné miesto a akú by sme si dali, a Tower by som vyskúšal, aj keď to viem, že aká je. Dobre. Čaute diváci, ktorí ma pozdravujete. A ja som youtuber. Tak nakoniec dopadlo Mushrooms. Nevadí. Nevidím, na 4 bloky bude parkour, hádam to dám. 4 bloky parkour, skúsil by som. A to presne vypočínanie na toho hru som hral, tak preto. Toto parkour. Ja nie. Nemal som nič, dobre. Osagi, dorororororo, hento nebagnutý. Má Iron veľa geny, alebo čo je v tom vata? Ping, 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 dáme si ping, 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 to mi akurát vyšlo. Ešte som chcel nejaké bloky. A čo, mohli by sme ich vypínať? Je to raz trošku rýchlejšie, či? Som nie zvyknutý na tým. Si Nemci stávajú, čo robia? Aj tam, nech postavia cestu. To je dobré na obseky. Oni to majú aj tam cestu. No to nech postaviť cestu. Ešte vajce nemáme, to si potom dostávam. Dobre, máme najlepší meč, ale ja si neviem kúpovať lepšie. Ja si kúpim lepšie bloky. A tak, ako takto zastavím. Sorry, vajko. To je najlepšie ostávané vajce. Čiže jeden bol na 3 minút. Minul som 5 blokov. Tak toto bude rýchla hra. Naši vypínajú. No poď. Poď na mňa. Na mňa nemáš. Poď na mňa nemáš. Na mňa nemáš. Poďte vy. No. Ups. Tak to som nedomyslel. Sorry. Tak to bude hra na oblohu. Tak nič. Sorry. Ešte yellow trvá ísť vypnuté, idem hneď ja. Asi. Messenger. Neotravuj. Asi tu bude Andrej, či ideme natočiť, tak ale ja musím dotočiť video.
hneď po tomto videu by som mal otočiť Lucky Wars. To som ešte na kanáli. Ty majú luk, sa mi páčia aj zlý. Tak cesty stavané, že by sa z toho aj Fico posral. Tento je čitier. Ježišmária! Chápeš to? Chápeš to? Chápeš to? Dobrá on. On ich tam ide vypnúť, nebodaj. Dobre on, kámo. Máme to vyhraté. Ešte keby ich hen tam vložil. Dobre. Nekradni mi to tam, prosím. Ešte sú ani tieto. Tak ja si našetrím na stonový meč. Chceš slaz. Tak, a môžeme ísť znova. Ja si nasadím toto na seba. Ja dám už upgradeuj Igovi. Ten luk mi bude na nič. Ma aj čaká hezlík. Tak toto bude asi za chvíľku koniec videa. Lebo akorát ho ideme vypnúť a nemá šancu proti nám. Nemám. Nemám bloky, sorry kámo, ale nemám. On má tento luk, on má luk.
Kde to šiplo? Chcem kúpiť čipy. No, sorry. Ó, toto je hneď čipová paráda. Ale on ma môže killnúť, ak budem proste takto. Si zoberiem jablka nejaké. To je vojna. Ó, to je železný. Ne, to je stonový. Útok. No tam by sme ho mohli dať. Mohli. Ale kam máme 4 minúty. Do konca videa. Jo, vyhrali sme! Takže vidíte, jak sme vyhrali. Tak a ja sa s vami lečím. Keď sa mi videjko páčilo, nezabudnite like a vidíme sa pri ďalšom videu, čo bude hneď teraz v Lucky Warsu. Čaute, čaute, ahojte.